mám za sebou druhý jazd, druhé sedlo zlyžované zo žltej lávky. Teraz vám trošku ukážem. Som sa dostal do streleckej kotlinky, na strelecké polia. Už dneska je to pochodené. Niekto ide tým žlábom na Slavkovský štít. Nádherné počasie, krásne výhľady. Skupina ski-alpinistov oddychuje. No, tadiaľ som zlyžoval dole. Hore bol vrch výborný, tu dole už splazí. Ale teším sa z toho veľmi. Tak ešte raz posledný záber na strelecké polia, Slavkovský štít. Ahojte.